Ak by sme na filmy chceli použiť najjednoduchšie kritérium ich rozdelenia, mohli by sme ich rozdeliť na komerčné a festivalové. Tie prvé sa snažia zaujať masového diváka, tie druhé útočia na kritické oko festivalovej poroty. Slovenské filmy väčšinou zostávajú na polceste. Nedávno sa však začal nakrúcať nový film, ktorý má ambíciu stať sa festivalovým. Volá sa jednoducho Anjeli. Celovečerný debut scenáristu a režiséra Roberta Švedu mal názov Démoni. Tragikomédia Anjeli je jeho voľným pokračovaním. Komorný príbeh zachytáva posledný deň v živote chorého divadelníka Michala a odohráva sa na víkendovej chate. Prítomní sú jeho najbližší, no ani v tejto kritickej situácii sa nevyhnú večným hádkam. Ostré sú najmä Michalove konflikty s jeho životným partnerom Rafom. Hlavnou myšlienkou filmu je potreba zjavenia a ľudskej blízkosti v našom živote. Viac o tejto téme nám prezradil režisér. Anjeli sú v krátkosti povedané film o potrebe zjavenia v ľudskom živote. Vlastne o niečom, čo, keď ja hovorím, že démoni boli vlastne o nachádzaní, ako keby dá sa povedať, tých negatívnejších myšlienok v sebe, keď vlastne človeku sa zdá, že má ako keby bezproblémový život, tak vlastne anjeli sú presný opak toho, keď vlastne človek má akože život, ktorý má svoje útrapy, má svoje tragické alebo vlastne osudové zvraty, ktoré nie sú práve najšťastnejšie, tak vlastne je tam ako keby taká nutnosť nachádzať niečo pozitívne, nachádzať určité východiská a v tomto filme sú takým východiskom, dá sa povedať, osobné zjavenia. Anjeli sú v tom ako keby iní, že vlastne je to taký aj pre mňa, aj pre štáb, aj pre hercov vlastne taký ako keby návrat k tomu, že vlastne sa ako keby zbaviť tej rutiny. Na chvíľočku znova nájsť niečo iné. To, čo vlastne bolo pri démonoch, povedzme, experimentálne hľadanie, akože formy, protižánrové vlastne princípy, ktoré sme tam používali, s tým, že obrazy sa niekedy točili na základe mnohých hereckých metód, od improvizácie cez vlastne striktne daný text a podobne, tak vlastne tu je to takisto vlastne sú tu určité vlastne aspekty, ktoré ako keby človeku mali iba dať ten pocit toho, že dá sa povedať, že formálne alebo tým filmom dýcha, a že nie je to vlastne iba o tých štíkačkách a o tom, že dneska ideme točiť a dajte mi nejaký scenár a že čo ideme točiť a čo vlastne sa v tejto linke deje. Takže v rámci tohto je to niečo, čo sme si zvolili, že by mohlo byť aj v takomto príjemnom prostredí, kde sa bude príjemne točiť, kde bude ľuďom veľmi dobre a natočíme niečo, čo určitým spôsobom nás bude naplňať a snáď aj diváka. Kameramanom filmu je talentovaný Tomáš Zednikovič. Spolu s bratom Lukášom nakrútili v roku 2008 autorský dokument Juro o mladom gitaristovi, skladateľovi a textárovi Jurajovi Revickom. Rovnako sú autormi mnohých videoklipov. S Robom sme sa dohodli, že tento film bude mať ako koncepciu snímania. Je to letný film. My sa dohodli, že bude snímaný takým pomalším štýlom. Pomalšie jazdy, pomalšie zábery, dlhšie zábery a vlastne tomu je podriadený vlastne celé natáčanie. Ten scenár je napísaný tak, že je situovaný na jednu chatu a nám sa toto prostredie veľmi páčilo, lebo je vizuálne veľmi zaujímavé. Tým, že celé toto záhorie je veľmi pekné, ale konkrétne toto sme vybrali tu jednak aj z dôvodu toho, že je to blízko pri Bratislave a rozpočet má film taký, aký má, takže bolo to podriadené aj tomuto. Vo filme Anjeli uvidíte známych i neznámych hercov. Okrem herečiek Eleny Podzámskej či Kristýny Farkašovej si tu zahrali aj Ján Jackuliak, Jozef Zeťák, Andrej Dúbravský, Dominik Sedláček či herec a režisér Peter Bebiak. Je to postava intelektuála, homosexuála, ktorý zomiera na rakovinu pečene a v podstate prichádza alebo žije na mieste, kde nejak tak stretáva ľudí, ktorí sa mu v ten deň, v podstate jeho posledný deň jeho života dostanú do jeho blízkosti a vtedy dokáže nejakým spôsobom aj zrekapitulovať svoj život a nájsť to alebo tú osobu, kvôli ktorej sa rozhodol, že chce žiť a s ktorou by chcel, keby mohol ďalej žiť.
Je to to, že akým spôsobom prebieha myslenie človeka, ktorý jednoducho stráca silu, stráca priateľov, ale pritom mu na tých priateľov strašne záleží, ale nedokáže aj vďaka tomu, alebo bohužiaľ, pretože je chorý, tak nedokáže niektoré veci ovládať a robiť tak, ako by ich chcel. A vlastne, keď si predstavíte, že je to posledný deň človeka a niekde v hlave myslí máte to, že ten človek na konci zomrie. A teraz akým spôsobom prechádza celý ten cyklus, či už je to zdravotný, či už je to psychický a jednoducho to je pre mňa to asi najdôležitejšie v rámci tejto postavy. Výtvarné umenie